je nevyhnutné prinášať v umení zmenu. Túto grafiku som urobil veľmi dávno, pred 60 rokmi, niekedy v 60 rokoch minulého storočia. A preto je celkom prirodzené, že som volil postavu rozprávkového ptáka, ktorý je jemne poznačený skúsenosťou z ľudového umenia Slovenska. Umenie má zmysel, len keď je medzi ľuďmi. Dielo Miroslava Cipára odteraz nájdete na firemnej zlatej kreditnej karte od Tatrabanky.